Vyskúšala som prvýkrát urobiť buchty na pare a musím povedať, že vyšli brutálne. Na začiatok som si pripravila kvások, do zohriatého mlieka som pridala cukor, trochu múky, droždia a odložila som ho na teplé miesto, aby pekne narástol. Do veľkej misy som si pripravila polohrubú múku. Viem, že niektorí ľudia používajú aj hladkú, ale starka mi odporúčila polohrubú. Ďalej som pridala soľ, vajíčko, olej, zvyšok cukru a nakoniec aj napúčaný kvások. Všetky suroviny som nechala mixovať, kým sa nespojili do hladkého cesta, ktoré sa začalo oddeľovať od stien misy. V tejto chvíli môže cesto pôsobiť lepivom, ale odolajte pokúšaniu prisypávať ďalšiu múku, pretože by z nej boli buchty hutné. Ešte pred kysnutím som cesto vyformovala do hladkej guličky, vrátila ho späť do misy a nechala zakryté kysnúť. Keďže je teraz naozaj teplo, krásne narástlo za menej ako hodinu. Vyklopila som ho na pomočenú dosku a rozvrkala približne do tvaru štvorca. Cesto som rozdelila na takmer rovnomerné štvorčeky, ktorých veľkosť závisí len od toho, aké veľké buchty chcete pripraviť. Do stredu každého štvorčeka som dala lekvár a spojila ich protiľahlé rohy cesta. Všetky spoje som potom prstami poriadne utesnila, aby náplň počas naparovania nevytiekla. Nakoniec som každú buchtu otočila spojom nadol a jemne ju vytvarovala do guličky. Keď som dokončila poslednú, mohla som rovno začať naparovať tie, ktoré som tvarovala ako prvé. Ja doma klasický naparovací hrniec nemám, tak som si pomohla obyčajným cedníkom. Fungovalo to prekvapivo dobre. Buchty som naparovala približne 10 minút a po vybratí som ich nechala chvíľu vychladnúť. Pri servírovaní samozrejme nemohla chýbať poriadna kopa kaká s práškovým cukrom, ktoré som ešte preliala rozpusteným maslom. Môj priateľ celý život jedol iba kupované buchty a tvrdil, že medzi nimi a domácimi nie je až taký veľký rozdiel. Potom ako ochutnal tieto buchty, však okamžite zmenil názor. Ja som ich naplnila 3 druhmi lekvárov, ale za mňa je slivkový najlepšia voľba. A teraz ma zaujíma, ako to máte vy. Kupujete buchty z obchodu alebo si ich robíte doma? Dajte mi vedieť v komentároch. Pa pa!